článok, ktorý sa týkal rúšok, lebo sa našiel jeden vedec, ktorý teda skúmal účinnosť rúšok, len teraz neviem, kde ho mám, ale skúsim to zinterpretovať. Pozrel si všetky čísla z Európy, z Južnej Ameriky, pozrel si z Austrálie, z Afriky a z ďalších krajín a vyšlo mu to, že nosenie rúšok a nosenie respirátorov v žiadnom prípade nepomohlo zabráneniu prenosu, ba práve naopak. V tých krajinách, kde teda boli takéto nariadenia, ten vírus sa šíril oveľa rýchlejšie ako v krajinách, kde rúška alebo respirátory nenosili. Ja som včera videl v Bratislave nejakých ľudí, to nikdy neodíde ten COVID, keď budete stále nosiť tie handry na ústa. Aha, mám to tu ten článok z Brazílie, a to bolo aj publikované v serióznom zdravotníckom časopise. Nový výskum z Brazílie zistil, že nosenie tvárového rúška v skutočnosti zvyšuje riziko, že človek ochorie a prípadne zomrie na infekciu. Benny Spira, docent na univerzite v São Paule, vyhodnotil koreláciu medzi používaním rúšok a mierami chorobnosti a úmrtnosti počas zimnej sezóny 2021 v Európe, píše bádateľ.net. To, čo našiel, je v rozpore so všetkým, čo nám vláda tvrdila počas pandémie koronavírusu. Spira zozbieral údaje z 35 európskych krajín počas 6 mesiacov. Potom to analyzoval a krížovo skúmal, aby našiel vzorce možnej korelácie medzi nosením rúška a zdravím. Zistil, že rúška na tvár nezabraňujú chorobám ani neznižujú riziko úmrtia na infekciu vírusom SARS-CoV-2. Výsledky boli zverejnené v časopise Journal of Medical Science dňa 19. apríla 2022. Zistenia prezentované v tomto krátkom oznámení naznačujú, že krajiny s vysokou úrovňou dodržiavania povinnosti nosenia rúšok nedosahovali lepšie výsledky v porovnaní s krajinami, kde sa rúška používali málo počas 6-mesačného obdobia, ktoré zahŕňalo druhú európsku vlnu. Nedostatok negatívnych korelácií medzi používaním rúšok a nákazami a úmrtiami naznačuje, že rozšírené používanie rúšok v čase, keď bolo toto opatrenie najviac potrebné, teda počas silného vrcholu vlny v jeseni a zime 2021, nedokázalo to znížiť prenos COVID-19. Celkovo sa medzi používaním rúšok a úmrtiami súvisiacimi s covidom našla mierna pozitívna korelácia. Inými slovami, čím viac sa používali rúška a respirátory, tým väčšia bola úmrtnosť. Pozitívna korelácia medzi používaním rúšok a mierou infekcie nebola štatisticky významná, zatiaľ čo korelácia medzi používaním rúšok a úmrtiami bola pozitívna a významná, odhaluje štúdia. Korelácia medzi rúškami a úmrtiami podľa Spermana bola podstatne vyššia na západe ako v krajinách východnej Európy. Iné metúce faktory, ako napríklad očkovanie, sa z hľadiska ovplyvnenia výsledku považovali za irelevantné. Je to preto, lebo počas hodnoteného časového obdobia očkovanie proti COVID-19 ešte nebolo spustené. Spira sa tiež zaoberal tvrdením, že vyššie úrovne infekcií covidu mohli viesť k väčšiemu používaniu rúšok, čo viedlo k tomu, že krajiny s vyšším používaním rúšok zaznamenali aj vyšší počet infekcií. Aj keď toto tvrdenie je určite pravdivé, netreba zabúdať, že niektoré krajiny s vysokou mierou infekcií, ako napríklad Francúzsko, Nemecko, Taliansko, Portugalsko alebo Španielsko, mali od prvého kvartálu 2020 zavedené povinné rúška. Okrem toho, počas 6-mesačného obdobia, na ktoré sa vzťahuje táto štúdia, všetky krajiny prekonali vrchol infekcií COVID-19, takže všetky znášali podobné tlaky, ktoré mohli potenciálne ovplyvniť úroveň používania rúšok. Spirova štúdia bola zverejnená v rovnakom čase, keď sa Bidenov Bielý dom zaviazal bojovať za obnovenie nedávno súdom zrušenej federálnej povinnosti nosenia rúšok cestujúcimi v hromadnej doprave, zo lietadla, vlaky a autobusy. Koľko obetí covidu skutočne zomrelo na jeden z 10 či 20 zdravotných problémov, pretože boli nútení nosiť rúško na ochranu ostatných, opýtal sa niekto z čitateľov stránky Natural News. V tomto bode som prekvapený, že viac ľudí nezomrelo kvôli pandemickým opatreniam, napísal ďalší. Imunitný systém je zázračná vec, ktorá dokáže odraziť útoky, ale vakcína kosí ľudí a to tu ešte nemáme ani jeseň. Ďalší vysvetlil, že v Argentíne v určitom čase boli občania pokutovaní viac ako $850 za to, že nenosili rúško. To je nič, na Slovensku mohla byť pokuta až 1650 eur. Matovič dostal 250. Nikdy nedovolte niečo také vo vašej krajine, dodal tento človek a varoval, že fašizmus sa šíri, keď sa dobrí ľudia proti nemu odmietnú postaviť. No, a je tu aj odkaz, že najnovšie správy o podvodných medicínskych opatreniach, ako sú napríklad rúška, nájdete aj na bedmedicine.news.